V Krajskom osvetovom stredisku v Nitre sa začal cyklus workshopov pre mladých moderátorov, kde si záujemcovia majú možnosť overiť svoje moderátorské zručnosti a schopnosti. Aj keď je to nazvané, že súťaží mladý moderátor, tak ten, kto príde na náš workshop, ktorých bude celkovo 5, tak nie je nutné, aby sa prihlásil aj na súťaž, že nie je nutné, že prihlásim sa na súťaž a musím ísť na workshop, ale ten, kto chce ísť na súťaž, tak nemusí absolvovať tieto workshopy. A Krajské osvetové stredisko sa z toho dôvodu rozhodlo vyskúšať cyklus workshopov. Vždy pred súťažou sme robili jeden workshop vlastne pre celý nitriansky kraj. Tak sme sa rozhodli po dohode s Nikou Kováčovou, že by sme vyskúšali takýto cyklus workshopov, kde by sa rozoberalo viacero tém. Ja som bola v porote v Lani na tom minulom ročníku a uvedomila som si, že v rámci Nitry a kraja je tu veľmi veľa šikovných a mladých a talentovaných ľudí, ktorí by sa mohli venovať práci v mediálnom priestore. Ale na tých stredných školách ich veľmi nemá kto pripravovať, pretože po väčšine ich pripravujú profesori slovenského jazyka a to predsa len nie sú ľudia, ktorí fungovali alebo fungujú v mediálnom svete, i keď teda veľká vďaka aspoň za takúto prípravu. No a tak som si povedala, že by bolo fajn urobiť niečo ako mediálnu výchovu pre mladých ľudí. Kurz nie je určený len mladšej generácii. Zapojiť sa môžu všetci, ktorí majú záujem o mediálnu sféru. Osobne si myslím, že byť zbehlý pred kamerou alebo pri mikrofóne sa zíde aj bežným ľuďom, ktorí nikdy trebárs nebudú robiť v televízii alebo v inom druhu média. Rada tu privítam proste ľudí aj mladších, aj starších. Mladších podotýkam tá najnižšia veková hranica, alebo teda dolná veková hranica stredoškoláci. Ideálne, pretože práve pre nich je určená, pre stredoškolákov a vysokoškolákov je určená tá súťaž Mladý moderátor, ktorá bude v októbri. Tieto kurzy som sa rozhodla navštevovať práve preto, že moderovanie ma veľmi zaujíma a baví ma to. Na moderovaní ma baví to, že cítim sa taká sebavedomá pri tom, že niečo proste dokážem a uskutočniť a veľmi ma to proste baví. Už odmala som chcela byť moderátorkou. Pracujeme s tvorivou dramatikou a myslíme si, že práca s mikrofónom, s textom, práca s kamerou je veľmi dôležitá pre celkové vyjadrenie nejakej myšlienky a pre reprezentáciu samej seba pred ľuďmi. Baví ma dramatický krúžok. Tak nevenujem sa herectvu nejako dlho, ale začala ma to baviť a chcela by som mať aj takúto skúsenosť. Verím, že tieto workshopy mi dopomôžu k rozvíjaniu mojich už nadobudnutých skúseností. Určite Nikoleta je veľmi dobrá a skúsená moderátorka, mala som ju možnosť zažiť na vlastnej koži a verím, že mi dá určite nové také poznatky z toho, kde možno robím chyby, ukáže mi, kde robím chyby a ukáže mi, ktorou cestou by som sa mala vybrať, takže sa na to nesmierne teším. Stretnutia sú zamerané na jednotlivé taktiky moderátorskej praxe. Prvá téma workshopu niesla názov Dobrý text, polovica úspechu. Ja si myslím, že základom aj úspešného rozprávania je vlastne zvládnutie písania, takže dnes budeme trošku kreovať také tie písateľské zručnosti. Budeme sa učiť, ako má vyzerať správny text, čo by mala obsahovať dobrá správa a tak ďalej. Samozrejme, nebude to nejakou veľmi školskou formou, pretože ja nie som ani profesor, ani učiteľ. To znamená, že skôr budeme prakticky riešiť všetky tieto veci. Ja som si priniesla aj nejaké pomôcky, ako teda noviny, časopisy. Účastníci budú môcť čerpať informácie aj teda už z printov, ktoré tu budú. A potom ďalšími dobrými pomocníkmi pre mňa sú rôzne slovníky, ako napríklad krátky slovník slovenského jazyka alebo malý synonymický slovník, pretože často aj nám profesionálom sa stáva to, že opakujeme nejaké slovíčka, máme svoje obľúbené slová a tie stále používame. A to práve nie je dobré, tomu sa treba vyvarovať, takže aj títo knižní pomocníci nám dnes budú pomáhať. No a samozrejme, všetko to bude hlavne o tej praktickej časti. Lektorka prítomnými vysvetlila základné pravidlá tvorenia dobrého a zaujímavého textu v masmédiách a podotkla aj na najčastejšie sa vyskytujúce chyby. Už najbližšie sa môžeme tešiť na ďalšie pokračovanie workshopov.
Ďalšími témami workshopov budú interpretácia textu, výslovnosť a práca s hlasom, téma rozhovoru a improvizácia, čo áno a čo nie pred kamerou a za mikrofónom. No a na záver by sme mali aj pripraviť príspevok do vysielania, či už televízneho alebo rozhlasového. Na obidva typy máme teda vybavenie, takže budeme sa hrať na malú televíziu alebo na malé rádio. Najbližší termín je 21. marca, taktiež v sobotu a témou bude interpretácia textu.